pekný deň alebo večer podľa toho, kedy toto video pozeráte. Moje meno je Iveta Hediová a pracujem pre spoločnosť HLBS už 8. rok. Dovoľte mi, aby som vás sprevádzala dnešnou prezentáciou také základné informácie o spoločnosti HLBS. Ešte predtým, ako začnem s prezentáciou, je dobré vedieť, že väčšina ľudí si naše produkty kupuje, pretože naozaj už máme mnoho skúseností s našimi produktami v zlepšení ich zdravia a dobré informácie aj sa rýchlo šíria. A samozrejme mnohí sa stávajú aj distribútormi, pretože jednoducho každý potrebuje ten plus príjem sa každému zíde a u nás je to naozaj veľmi jednoduchým systémom vlastne odporúčaním. Ja hneď zvyknem na začiatku povedať aj cenu produktov. Celosvetovo patríme medzi taký stred, čiže nie sme ani najdrahší, ani najlacnejší. Ja vždy však hovorím, že tie naše produkty sú príliš lacné na to, čo dokážu. Cena produktov, jedného produktu sa pohybuje približne okolo 50 €. Samozrejme, niektoré sú lacnejšie, niektoré sú o niečo drahšie. A ten náš najdrahší produkt, ale je to svetový vynález, čiže ho nenájdete nikde inde na svete. A ten je doslova zázračný, hneď vám o tom potom poviem v prezentácii pár slov, tak ten stojí 107 €. Ešte treba vedieť aj také dva dôvody, prečo si ľudia nekúpia naše produkty, tak tým prvým dôvodom zo skúseností viem, že buď jednoducho nepochopili túto úžasnú príležitosť, alebo ten druhý dôvod je, že si to jednoducho nemôžu dovoliť. Dovoľte mi, aby som vám ukázal tieto fakty, aby som vás prevádzala s prezentáciou a vy na základe tých informácií už keď sa vám to páči, tak to príjmete a keď nie, tak samozrejme aj to je v poriadku. Takže zapnem prezentáciu. Trošku sme preskočili, pardon. No, tu sme. Life is good with us. Život je s nami dobrý. Nie je len taký dobre znejúci slogan, ale život je s nami naozaj dobrý. Zdravie síce nie je cieľom života, to vieme všetci, ale ja by som povedala, že takou podmienkou, takým nástrojom zmysluplného života. Zdravie je celkový telesný, psychický, sociálny a duchovný stav človeka a spoločnosť HLBS ponúka okrem toho fyzického, telesného a psychického zdravia našimi produktami aj duchovný rast. To znamená osobnostný a kariérny rast, ale samozrejme aj to sociálne zdravie, čiže príležitosť vytvoriť si taký vedľajší zdroj príjmov, ako som už spomínala, jednoduchým spôsobom a to odporúčaním. Dovoľte mi, aby som vám na začiatku predstavila majiteľov spoločnosti. Mne vždy vadilo v iných sieťových spoločnostiach takéhoto katalógového typu, že osobne som sa nikdy nestretla s majiteľmi.
A ja práve všetkých týchto majiteľov osobne poznám. Dokonca s Fitler Dianou komunikujeme na týždennej báze. O nej treba vedieť, že je vyštudovaný agrárny ekonóm v oblasti potravinovej technológie, čiže sa vyzná do tých zložiek, či už v potravinách, alebo v našich produktoch. Takisto má za sebou 20-ročnú prax a vďaka nej máme najinovatívnejší výplatný systém, ktorý vám naozaj len veľmi v krátkosti predstavím. Peter Gabriel, o ňom treba vedieť, že je to maximalista, je to inovátor, svetobežník, všade vo svete má nejaké investície a vždy podporoval maďarských výskumníkov a lekárov. Treba o spoločnosti vedieť, že je to spoločnosť medzinárodná, už sme v 54 štátov, takže, ale má maďarských majiteľov. Produkty sú vyrábané v Maďarsku, máme vlastnú továreň a samozrejme s maďarskými výskumníkmi a lekármi. Tretím majiteľom je doktor Adolf L. Koša. O ňom treba vedieť, že je to vyštudovaný právnik, má aj 20-ročnú prax ako advokát a takisto vždy robil sieťový marketing a v istej nemenovanej spoločnosti sa stal 50. najbohatším človekom a nie v Maďarsku, ale na celom svete. Teraz vám v krátkosti naozaj predstavím ten najinovatívnejší odmeňovací systém. Treba vedieť, že máme 13 odmien, máme denné odmeny, mesačné, týždenné, toto je tiež denná odmena a ročné odmeny. Niektoré budete poznať, niektoré nie, práve preto, že sú také najinovatívnejšie. Túto odmenu dennú pozná každý. My fungujeme na základe odporúčania, od nás sa nič nedá kúpiť, každý si objednáva pohodlí domova cez internet. Platí sa u nás dopredu platovnou kartou a spoločnosť DHL vám to donesie úplne pred vaše bydlisko. Treba si však pýtať link od tých ľudí, ktorí vás pozvali napríklad aj na takúto prezentáciu. Ak vy odporúčite na základe vašich skúseností vašim známym priateľom alebo tým najbližším, či už sú to rodičia, deti, dospelé samozrejme, alebo vaši kolegovia, váš sused, váš priateľ, tak z jeho prvého nákupu máte 20%, ktoré vám príde do webovej kancelárii, ktorú máte samozrejme zadarmo. U nás nie sú žiadne poplatky, ani ročné, ani mesačné, ani žiadne. Čiže príde vám to zadarmo do webovej kancelárie, ktoré potom môžete využiť napríklad na váš ďalší nákup. A takto je to až do tej tretej hĺbky. Zaujímavá je táto mesačná odmena, ktorú my nazývame Start Pool. Tam systém sleduje kalendárny mesiac, čiže od 1. napríklad, keď je to marec, tak do 31. marca. A ak sa vám podarí minimálne 4 vašim známym odporúčiť naše produkty, ktorí si na základe vás samozrejme zakúpia produkty, tak máte navyše odmenu z celosvetového obratu. Čiže nie z obratu toho, čo urobili, alebo z čoho si nakúpili vaši ľudia. Toto je taká zaujímavá odmena a tá sa pohybuje okolo 50, 150 eur, niekedy 200, bolo už aj 400, záleží naozaj od toho, aký je v danom mesiaci obrat. Čo to znamená? Vy ste neurobili nič naviac, veď ste už raz dostali tú priamu dennú odmenu. Systém vás ohodnotí alebo vyhodnotí ako spolupracovníka, ktorý je veľmi aktívny a
ktorý takýmto spôsobom odporúčil v danom kalendárnom mesiaci minimálne 4 ľuďom. Samozrejme, čím viac ľuďom v danom kalendárnom mesiaci odporúčite, tak tým je tá odmena vyššia. Ďalšie odmeny sú týždenné odmeny a toto je už zaujímavé, ale ešte predtým mi dovoľte vám v krátkosti predstaviť ten náš systém. Predstavte si, že my sme všetci na takej lineárnej osi, v strede je firma a systém automaticky registruje raz na jednu stranu, raz na druhú stranu, na posledné voľné miesto na tejto časovej osi. Čiže sem sa dostaneme úplne všetci. Predstavte si, že napríklad teraz práve niekto sa registruje, objednáva si produkty v Amerike. Samozrejme, dostane sa na to posledné voľné miesto. O minútu na to sa registrujete vy, dostanete sa za toho Američana. A predstavte si, ak už máte len dvoch takých aktívnych užívateľov, ako ste vy, takých, ktorí už spoznávajú tie produkty, poznajú ich účinky, tak máte nárok na týždenný pasívny príjem a pozor, z celosvetového obratu. Čiže z úplne cudzích ľudí, nie z obratu z tých dvoch vašich ľudí. My už hovoríme, keď máte dvoch takých aktívnych ľudí, v kariérnej pozícii ste bronz a my to voláme bronze pool. Tam sa tá týždenná odmena pohybuje, zasa len záleží od týždenného celosvetového obratu, ale približne sa to pohybuje okolo 2 až 40 eur, niekedy je to viac, niekedy menej. Ale prečo je taký veľký rozdiel medzi tým, to viete ovplyvniť a neskôr vám to vysvetlím. Ak ste to povedali nie 2, ale už máte 6 takých vášnivých užívateľov, máte nárok na ďalší týždenný pasívny príjem, ktorý sa pohybuje presne, alebo tá odmena je presne v takejto hodnote. Samozrejme, my vieme ísť aj ďalej a nechcem vás teraz do tohto tak veľmi ešte zamotať, lebo aj tak to nepochopíte. Ani ja som nepochopila aspoň 3 mesiace, 4 tomuto marketingu. Samozrejme, radi vám to vysvetlíme tí, keď vás to zaujíma a tí, ktorí vám poslali toto video, tak sa určite na nich obráťte. Na celú kariéru však potrebujeme len 7 takýchto vášnivých užívateľov, čiže ak máte 7 takých známych a na základe tých 7 vašich známych sa vytvorila skupinka približne 50 ľudí, tak pravdepodobne sa stanete v kariére master a dostávate aj taký master pool. Čiže taký master u nás stále popri zamestnaní, veď on pozná len tých 7 ľudí a tých ostatných veľmi ani nepozná, tak tam už taký master na začiatku zarába okolo 1000–1500 eur. Samozrejme, čím sa blíži k ďalšej kariére, tak tým je ten pasívny príjem vyšší. Máme top líderské pozície, executive, direktor, prezident, zatiaľ prezidenta ani nemáme, máme len na pozícii executive a direktor. A tam už naozaj ľudia zarábajú, dá sa povedať, také západné platy. Tam sa to už pohybuje okolo 4–5 tisíc eur a niektorí to robia samozrejme stále popri zamestnaní. Potom tu máme takú dennú odmenu a mne sa veľmi páči, pretože v mnohých iných spoločnostiach, keď vás dobehnú alebo predbehnú, tak vy už žiadnu odmenu nedostávate. U nás je to denná odmena, lebo sa predpokladá, že vy ste mu pomohli k tomu kariérnemu rastu. Čiže u nás sa to ohodnocuje. Loyalty pool je ročná odmena a tam sleduje systém, či ste s vašimi tými novými pozvanými ľuďmi urobili v tom danom roku najväčší obrat. Pred chvíľou som hovorila o 2 alebo 40 eur, 1000 alebo 2000 eur. Tak od čoho to záleží?
U nás vstupujete do spoločnosti nákupom produktov. Nie sú žiadne poplatky. Vyberáte si buď ten najmenší balíček Basic, to je nákup produktov za 125 eur plus DPH. Vy si vyberáte ten produkt, ktorý je po konzultácii s človekom, ktorý vás pozval, najlepšia kombinácia na vaše zdravie. Ako vidíte, tam máte 100 vlastných bodov a na tej časovej osi od toho druhého vášho človeka sa pripočítavajú body do 100 ľudí. Ja by som tieto dva balíčky vynechala a idem hneď na ten biznis balíček a tam je nákup produktov za 2100 eur plus DPH. Viem, že si myslíte, že jednoducho to je veľmi veľa peňazí. Áno, je. A ja som vstúpila do spoločnosti s najmenším balíčkom, ale keď sme boli na rovnakej úrovni s mojím kolegom, tak som nechápala, prečo on zarába viac ako ja. A hneď to pochopíte aj vy. Tam má 2500 vlastných bodov a od toho druhého človeka sa mu prirátávajú body až do nekonečna. Aby ste to pochopili, tak vyzerá to asi tak, nevlastne síce akcie, len aby ste to pochopili. Ak je jedna akcia 1 euro má hodnotu a vy vlastníte 100 akcií, tak máte 100 eur. Ak niekto vlastní 2500 akcií, tak má 2500 eur. Samozrejme, bol to len príklad, len aby ste pochopili, prečo niektorí zarábajú viac. Tento upgrade sa odporúča urobiť. Robí sa len raz v živote. Prosím vás, pekne je to dedičné. A ja to robím pre svoje deti, pre svoje vnúčatá. Tento pasívny príjem raz jedia oni. A keďže je to do nekonečná na tej časovej osi a čím budeme dlhšie na trhu, samozrejme, tým viac ľudí pribudne na tú časovú os, tým budú príjmy stále väčšie a väčšie. Čiže jednoducho tu nie je tak, že keď prídete na začiatku najviac zarábate, môžete prísť hoci kedy, ale jednoducho stále tých ľudí bude pribúdať a stále máte z toho celosvetového obratu. Treba to urobiť len raz, treba to trošku brať ako podnikanie, ale je to dedičné a ja si myslím, že dnes sa usporiť veľmi nedá. Asi do banky ukladať tiež nemá veľký význam. Máte jedinečnú príležitosť si vytvoriť pre svoje deti, pre svoje vnúčatá niečo, čo raz jedia. Všetky tieto peniažky, ako som už spomínala, sa prevedú do webovej kancelárii, ktorú dostanete zadarmo a my máme každý týždeň výplatu. Každý týždeň prídu o 6. večer je uzávierka, my milujeme pondelky a jedným klikom viete previesť produkty na HLBS Mastercard. Je to plne hodnotná platobná karta, dá sa s ňou platiť v obchodoch, vyberať z automatov aj hotovosť, takže naozaj ju viete využiť. Kde sa to všetko učíme? Máme taký training day, to je raz mesačne v Maďarsku, kde nám prednášajú tí najlepší, ktorí už dosiahli úspechy, naši top lídri, samozrejme majitelia, pozývame rôznych lekárov, výskumníkov, takže od nich. Na Slovensku zatiaľ prebieha len taký mini training day, ktorý organizujem ja a vlastne tie skúsenosti, ktoré dostávam z Maďarska, predávam tu, podávam ďalej na Slovensku. Business Day je len 2-krát do roka, teraz obvykle je v marci a v septembri, teraz ho budeme mať v apríli a tam sa vlastne vyhodnocujú doposiaľ tie kariérne postupy, ktoré ste dosiahli a je to naozaj taká slávnostná akcia, by som povedala. Odporúčam sa jej zúčastniť, kde sú rôzne atrakcie, buď športové, buď spevákov. Je to naozaj taká veľkolepá slávnosť a verte mi, že nikdy som nezažila také
ocenenie a také ohodnotenie ani v práci, ani v osobnom živote, ako dostanete tam od majiteľov. Ďalšou odmenou je taký autoprogram, je od pozície direktor a je to samozrejme Mercedes. Viac informácií si pýtajte od tých, ktorí vás sem pozvali. Samozrejme máme rôzne incentívne cesty, ktoré firma vydáva. Teraz to bude Malorka. Tá súťaž ešte stále trvá od 16. septembra do 9. septembra 24, čiže ešte sa jej môžete zúčastniť. Samozrejme každý rok firma udáva inú incentívnu cestu, ktorá je štvorňová síce, ale je veľmi luxusná a garantujem vám, že to, čo aj napríklad na takej Malorke vy ste zažili s rodinou, tak so spoločnosťou HLBS určite to bude o niečom inom a zažijete také veci, ktoré by ste bežne nezažili. Máme rôzne motivačné programy, ako vecné nejaké výhry. Samozrejme, aj teraz je taká výhra, alebo takýto motivačný program, ktorý sa končí teraz v apríli. Samozrejme, spoločnosť nás stále motivuje, čiže vždy nám nejaké tie takéto vecné predmety rozdáva. Napríklad, ako vidíte, robotický vysávač alebo taká teplovzdušná rúra. A teraz prejdeme na produkty. Máme 4 takéto pečiatky. Kozmetika je označená ako prírodná kozmetika. Táto pečiatka je od Asociácie prírodných liečiteľov v Maďarsku. Mňa to veľmi teší, pretože za našimi produktami nie stojí jeden prírodný liečiteľ, ale celá asociácia. Kosher certifikát. Určite ste už o ňom počuli. Je to také najvyššie ohodnotenie produktu, že je úplne čistý. Musí vyhovieť totiž vyše 250 kritériám a my ich máme na všetky produkty. Väčšina produktov alebo väčšina tých zložiek, ktoré používame v produktoch, sa pestuje na biohospodárstve v Maďarsku, ale samozrejme sú zložky, ktoré také podmienky nevieme zaručiť, ako napríklad taký Cordyceps, ktorý má najlepšie podmienky v Himalájach, takže samozrejme tie produkty musíme dovážať. Napijem sa nášho produktu, o ktorom vám neskôr poviem. Prečo sme ale tu? Už doktor Linus Pauling, dvojnásobný držiteľ Nobelovej ceny, povedal, že za každou chorobou treba hľadať nedostatok minerálov a vitamínov. On hovorí o 90 prvkoch esenciálnej výživy, že by sme mali brať na dennej báze, aby sme boli zdraví. Čo je tých 90 prvkov? Je to 60 minerálov, 16 vitamínov, 12 aminokyselín a 3 mastné kyseliny. Prosím vás, aj poradie dôležitosti je takéto. Veď všetko živé a neživé na tejto planéte sa skladá z minerálov, stopových prvkov, mikroelementov, čiže ja vždy hovorím, že je to ako domček. Keď chceme staviať, tak predsa staviame od základov a nie od strechy. Tá strecha to sú tie mastné kyseliny a ten základ je vlastne tých 60 minerálov. Kde ich však vziať? Teraz si predstavte, že by ste išli do lekárne a kúpili by ste si 60 minerálov a stopových prvkov od mangánu, selénu, železa a tak ďalej. Mne sa zdá, že asi by nám to ani peňaženka nedovolila a po druhé, komu by sa chcelo otvárať tých 60 krabičiek. Prečo však potrebujeme? Doktor Linus Pauling povedal, že potrebujeme ich na to, aby sme boli zdraví. Veď predsa jeme zeleninu, ovocie, sú ľudia, ktorí sa snažia zdravo stravovať a predsa sú chorí. Spôsobuje to znečistený
vzduch napríklad. Viete už dobre, že dýchame ťažké kovy. Používajú sa v potravinách aditíva, farbivá, zahusťovadlá, stabilizátory, konzervačné látky, tzv. Ečka. A veď všetci chodíme nakupovať do tých istých obchodov. Zdravé ovocie a zelenina sa stali už luxusom v dôsledku používania pesticídov a postrekov. Viete veľmi dobre, že rezistencia na antibiotika každoročne stúpa aj pre nadmerné podávanie antibiotík v živočíšnej výrobe. Poďalšie, ak by ste si chceli aj doma vypestovať a nepoužívate žiadne chemikálie a žiadne postreky, tak vedzte, že tá pôda je úplne vyčerpaná dôsledkom používania genetického inžinierstva. Určite ste už o tom počuli, geneticky modifikované organizmy sa využívajú nielen v poľnohospodárstve a v živočíšnej výrobe, ale bohužiaľ aj v potravinárskom a farmaceutickom priemysle. Máme na to odpoveď, preto sme takí jedineční, keďže potrebujeme ten základ ako pri stávaní domčeka, to sú minerály a stopové prvky. Predstavte si, tak sú ňou humínové látky, takzvaná kyselina humínová, aj keď nie je kyslá, ako by jej sám názov mohol napovedať, práve že robí opak. A kyselina fulvová, jej tekutý stav. Tieto humínové látky obsahujú minerály, aminokyseliny a celé spektrum mikroelementov v úplne biologickej forme. Je to vlastne zem, kyselina humínová sa doluje ako uhlie, nachádza sa na 4 miestach Zeme, v Nemecku, v Kanade, v Číne a práve v Maďarsku, tá oblasť sa volá Bakoň. Možno, že je aj na iných miestach Zeme, ale nie sú z toho spravené samozrejme bane. A práve táto kyselina humínová obsahuje vyše 80 minerálov a stopových prvkov v organickej forme sama o sebe. Okrem toho má protizápalové účinky, protinádorové účinky. Oveľa lepšie sa dokáže vstrebať napríklad železo. Vyrovnáva acidobázickú rovnováhu v organizme. Čiže to zakyslené prostredie v našom organizme. A samozrejme to najväčšie je, že obsahuje vyše 80 tých minerálov stopových prvkov. Dokáže vybrať ťažké kovy. Vedeli ste, je to vlastne ako keby zem, vedeli ste, že v 1 grame kvalitnej pôdy je viac živých organizmov, ako je ľudí na svete. Pôda je naozaj obrovská lekáreň. A práve tieto mikroelementy chýbajú aj v ľudskom organizme, nakoľko, ako som vám už toto spomínala, ten človek je na konci potravinového reťazca a preto dochádza k takým nepriaznivým účinkom, tzv. Civilizačným chorobám, k rôznym problémom imunitného systému. Nedostatok týchto mikroelementov a minerálov v organizme obmedzuje aj činnosť enzymov a znižuje účinnosť vitamínov. Čiže, aby ste to pochopili, užívanie rôznych vitamínov, aj keď si myslíte, že berem C vitamín, D vitamín, 2 najdôležitejšie vitamíny, môže byť úplne neúčinné, pokiaľ z organizmu chýbajú práve tieto príslušné mikroelementy. A ako fungujú tieto humínové látky? Čas sa vstrebe do organizmu, čím sa zvýši energia, pôsobia, už som hovorila, antivírusovo, posilňujú imunitný systém a vyvolajú taký detoxikačný účinok.
Ďalšia časť ostane v črevách a vytvorí sa na črevnej sliznici taká tenká vrstva gélu, ktorá chráni práve pred infekciami a toxínmi. Čiže je to také probiotikum. A nemusíte sa báť, pretože huminové látky z organizmu dokážu selektívne vylúčiť len toxíny a prebytočné minerály. Jednoducho aj dá sa povedať, že sa nedá nimi predávkovať. Stimulujú aj fungovanie črevnej flóry a regulujú jej rovnováhu. Huminové látky viažú na seba aj voľné radikály, ktoré spôsobujú rad ochorení, ako napríklad aj to nádorové bujnenie, čiže poškodzujú bielkovinovú a molekulovú štruktúru DNA. Treba vedieť, že skoro všetky naše produkty obsahujú kyselinu huminovú, čiže ten základ, ale hneď sa o nich dozviete. Máme také 3 sekcie: výživové doplnky, potravinové doplnky a kozmetiku. O každom produkte vám poviem skôr, že na čo ich ľudia užívajú a kde sa zlepšil zdravotný stav. O zložkách veľmi rozprávať nebudem. O každom produkte, dá sa povedať, máme hodinové video, keď chcete dopodrobná zložky a čo to všetko dokáže. Aby to nebolo zdĺhavé, tak naozaj to budem hovoriť len v krátkosti. A určite sa všetci shodneme na tom, že zdravie je náš taký najvzácnejší poklad a preto, ak chceme predchádzať problémom, máme naozaj takú vážnu zodpovednosť konzumovať správnu kvalitu a správne množstvo minerálov, vitamínov a stopových prvkov. Tak sa pozrite na tie naše. Berry Solom je to taká rastlinná vláknina a ak vás nafúkuje, máte problémy s vyprázdňovaním, spálením záhy, tak Berry Solom dokáže mechanicky, ale pritom jemne vybrať z tých črevných kokov všetko to, čo tam nepatrí, vďaka synergii zázvoru, rastlinnej vlákniny, topinambúr, kremeliny a malín. Chcete mať také pohodové trávenie a dopriať si obľúbené jedlá, alebo sa trápite refluxom a máte už dosť toho, že musíte kontrolovať, čo jete, tak práve tento produkt vám pomôže s pravidelným vyprázdňovaním, upraví trávenie a prezradím vám, pomôže vás zbaviť ako bonus pár kilogramov. Pozor, nie je to však z tuku, ale z toho, čo ste mali v črevách. A áno, Berry Slim má aj také milé vedľajšie účinky, bezproblémovú pleť, hustejšie vlasy a optimalizuje nielen krvný tlak, ale aj hladinu cukru v krvi. Čiže detoxikujte svoj organizmus naozaj zdravo práve s týmto produktom. Tento produkt obsahuje 4-krát viac kyseliny huminovej ako ostatné produkty. Voláme ho HC80 a ak cítite, že ste unavení, bez energie, bez nálady, alebo na vás pôsobí zmena počasia, alebo chceli by ste sa zahrať so svojimi deťmi, napríklad po práci futbal, ale únavu z práce neviete prekonať, alebo by ste chceli po práci svojej rodine s úsmevom na tvári, bez vyčerpania z práce navariť chutnú večeru a nedarí sa vám, alebo od vás práci vyžadujú veľký výkon, ale vy máte taký pocit vyhorenia, tak práve tento produkt vám dodá tú stratenú energiu, rozžiari úsmev na tvári vďaka pôsobeniu aj na stresový hormón a ako bonus
vaše bunky zbaví toxínov a zaručí príval tých 80 minerálov a stopových prvkov a to priamo do vašich buniek. Čiže tento produkt vám prinesie také dni plné energie, veľkého výkonu, bez námahy a rozžiari vašu osobnosť a získate znova takú duševnú aj fyzickú pohodu. Tento produkt ja nazývam jedlom a to je presne to, čo už v tých potravinách, ovoci a zelenine nenájdete. Tento produkt odporúčam naozaj od 1 roku až po celý život, pretože už sa dneska nedá vypestovať nejaká živina, ktorá by bola plná živín, tak naozaj a potom v kombinácii s druhými produktami potom už môžeme pôsobiť aj na vaše zdravie. Ale toto je to, čo nám už chýba v jedle. DK5. Ak hľadáte taký D vitamín v top kvalite, tak toto je taká, my ho máme v takej jedinečnej svetovej technológii, volá sa duokapsulácia, ktorá zabraňuje vzniknutiu vody a skorému rozkladu. Je to fakt, dá sa povedať, top produkt, top D vitamín na svete práve vďaka tejto duokapsulácii. A pre koho je D vitamín, dá sa povedať, nutný? Samozrejme tí, ktorí majú cukrovku, ktorí majú problém so štítnou žľazou. Je to takisto samozrejme odolnosť proti vírusom a infekciám. Ten, kto nedokáže chudnúť mnohokrát a urobil všetko preto, tak mnohokrát je problémom práve nedostatok D vitamínu. Kto má problém s akné, s pleťou, problémy pri menštruácii, rôzne hormonálne problémy, tak pravdepodobne aj tam bude chýbať D vitamín. CBR7 je produkt, keď by vám strápili krčové žily a ide leto a radi by ste ukázali svoje nohy v lete v šortkách napríklad, alebo dámy, čo také zvedavé oči, kolegyň v sukni bez krčových žíl. A čo keby sme týmto produktom práve v tomto covidovom a postcovidovom období podporili náš organizmus exkluzívnym C vitamínom s ochranou rutínu pred oxidáciou. Čiže práve tam máme aj ten rutín kvôli tomu, aby C vitamín v našom organizme neoxidoval. Je to ako keby ste zobrali 13-násobok bežného C vitamínu. S týmto produktom dokážeme pôsobiť trošku aj na našu štíhlosť, pretože sme tam pridali aj gingerol, piperín a extrakt z horkého pomaranča. Takže sezóna plaviek za chvíľu začína, dámy, a u nás bez krčových žíl, s plochým brúškom, s exkluzívnou dávkou C vitamínu na ochranu zdravia a pleti. A tento organický C vitamín vám zabezpečí samozrejme aj tvorbu kolagénu. AAG1, už sám názov niečo bude hovoriť, anti-aging, čiže budeme pôsobiť trošku na omladenie organizmu, a to na bunkovej úrovni. Okrem toho, že omladzuje zvonka aj znútra, pôsobí aj na náš mozog a podporuje takisto aj našu imunitu. Je to veľmi veľká prevencia aj proti chrípke, infekciám dýchacích ciest. Je to veľmi úžasná podporná liečba pri cukrovke, pri ochrane pečene, pri rôznych onkologických ochoreniach. Má antibakteriálne, protizápalové vlastnosti. Okrem toho samozrejme, že
omladzuje naše bunky. Zvyšuje aj produkciu tých bielých krviniek, to sú také ochranné lymfocyty, čiže také tie pomocné bunky, ktoré sú potrebné pri likvidácii rôznych vírusových infekcií. Máme s tým dobré skúsenosti. Takisto veľmi dobre vieme prevenčne pôsobiť na stres, na cukrovku. Je to taký životabudič, veľmi vhodné aj pre alergikov, na takú duševnú regeneráciu. To znamená úzkosť, dobré skúsenosti máme pri ADHD, pri detičkách, rôzne depresie, ale takisto aj pri kvalite erekcie, pri správnej obličkovej činnosti a pre navodenie toho spomalené, aby sa zrýchlil náš metabolizmus, keď už ho máte spomalený. CGS-12 je taký môj obľúbený produkt, pretože ak vás trápi napríklad cukrovka, vysoký krvný tlak, alergie, potravinové intolerancie, nafúknuté brúško, jednoducho sa cítite, že nie ste vo svojej koži, tak táto moderná doba a s ňou spojené civilizačné choroby, ak sú pre vás výzvou, práve tieto choroby, ktoré som vymenovala, alebo máte taký nezdravý životný štýl, čiže málo pohybu, sedavá práca, nekvalitná strava a mnoho škodlivých nerestí, bohužiaľ presne toto všetko vedie k zápalom. A zápal je takou skrytou hrozbou, ktorá ústí do rôznych zdravotných ťažkostí a dokonca aj do predčasného stárnutia. A práve vďaka tej synergii a hlavne tých zložiek a kurkume budete vedieť pôsobiť na zápaly v organizme úplne prirodzene. CGS-12 obsahuje samozrejme okrem kurkumy, zelenej kávy, zinku, kôprovému oleju, vitamínu B3 a 80 minerálov, tak vďaka tomuto produktu sa vám podarí znova usmievať na tento svet. Zabudnite na nafúknuté brúško, na rôzne potravinové intolerancie, môžete si dopriať viac tých rôznorodých jedál, budete si môcť dať dokonca úzke džíny bez potreby rozoknúť gombík, zažijete taký pocit pohody bez tých potravinových intolerancií, alergií. Ak ste už napríklad zabudli, aký pocit je mať také bezproblémové trávenie a zbaviť sa brušného tuku, tak práve produkt CGS-12 vám klope na dvere. HMAX 8. Ak pracujete fyzicky alebo profesionálne športujete, alebo chcete len prekonať tú fyzickú únavu, tak máme pre vás takú kombináciu antioxidantov s hydromolekulárnym vodíkom, ktorý zvýši váš fyzický výkon až dokonca o 30%. Toto tajomstvo určite prezraďte svojim mamám, svojim starým mamám, keď viete, že túto energiu a výkon budú napríklad potrebovať v záhradných prácach. Ak aj vy pracujete na plné obrátky a neviete niekedy, že čo skôr, alebo ste napríklad podráždení, strácate trpezlivosť napríklad pri svojich deťoch a potom si to vyčítate, tak zabudnite na tieto situácie, pretože vďaka tomuto produktu znova získate také rozvážne myslenie, všetky situácie zvládnete v pokoji, vaše deti, manžel, manželka sa vám odvďačia úsmevom a príjemnými spoločnými chvíľami. Ak pracujete aj mentálne a duševne, produkt je aj pre vás, práve aj vďaka alfa-lipovej kyseline a vodík sa veľmi ľahko pohybujú v mozgu a práve preto mám zaistiť tento produkt takú duševnú pohodu a nezabudnite aj na svojich tínedžerov, lebo vďaka
ginkgo bilobe zvládnu aj učenie takou ľavou zadnou. No a toto je už náš svetový vynález elixír. O tomto produkte existuje video, kde sám vynálezca doktor Karšej rozpráva o tomto svojom vynáleze. Je to také polhodinové video, je síce v maďarčine, ale má slovenské titulky. A tam sa dozviete, až dá sa povedať, také zázračné veci o tomto produkte. Je to svetový vynález s genisteinom, kanabinoidmi a pestrecom mariánskym. A takisto omladzuje, čiže ak cítite, že by sa už nejaký ten botox zišiel, tak máme pre vás takú lacnejšiu a bezbolestnejšiu verziu práve s elixírom. Tvorbu kolagénu počas užívania vám práve zabezpečí synergia pôsobenia zložiek v tomto elixíre. My ho voláme elixír, je to superfood, treba ho riediť s vodou. Zistíte pri dlhšom užívaní, že vaše svalstvo je pevnejšie, a to naozaj bez cvičenia, a vaši známi budú určite presvedčení, že chodíte po tajomky niekde do fitka, vy im však určite prezradte, že je to elixír života. A samozrejme, ak bojujete s rôznymi chorobami a život pre vás, dá sa povedať, že stráca zmysel, tak dajte šancu tomuto elixíru. Obnovuje vaše bunky, vráti úsmev a smiech na vašu tvár. Dá sa povedať, že vám znova vráti chuť žiť. Zmierňuje nespavosť, zmierňuje stres. Elixír dokáže o mnoho viac, ako si len dokážete predstaviť. Je to podporná liečba pri nádorových ochoreniach, pri epilepsii, Parkinsonovej chorobe, pomozgovej porážke, Alzheimerová choroba, demencia, úzkosť, depresia, v menopauze, rôzne hormonálne problémy. Čiže naozaj je to zázrak života. IMS 8 je to taký malinový instantný nápoj, nachádza sa v takých presúčkách, ja ho práve pijem, je naozaj chutný. A je aj pre tých najmenších, keď chcete, aby dostali vyznamenanie napríklad za dochádzku v škole. A ak chcete chodiť s vašou ratolesťou k lekárovi len na preventívne prehliadky, odporúčame naozaj kľudne detičkám od 2 rokov jeden takýto sáčok vysypať do pohára, zaliať čistou vodou, alebo ako pitný režim v škole, alebo ak športujete, tak vám predovšetkým gratulujeme, už ste pre svoje zdravie rozhodne urobili veľa, ale viete, že športovci strácajú práve potením najviac tých minerálov, takže náhradu tých minerálov a vitamínov v prírodnej forme si počas tréningu doplníte práve týmto praktickým nápojom rozmiešaného vo vode a vašim sparring partnerom ukážete určite svoj nadmerný výkon a energiu. A práve synergiou týchto 80 minerálov, 3 aminokyselín, kordycepsom pre tvorbu kyslíka získate naozaj takú skutočnú imunitnú energickú bombu s úžasnou chuťou a skutočných malín, pretože sú liofilizované. Náš posledný výživový doplnok je náš najnovší produkt INZ 8. Tento produkt tiež je na také, viete, celkovo by som to shrnula, že to asi tiež potrebuje každý, pretože je na také celkové udržanie zdravia práve v tomto 21. storočí. Ak napríklad priberáte, máte zvýšený cukor, máte hormonálne problémy, tuk okolo hlavne pása, máte problémy so štítnou žľazou,
tak práve s týmto produktom vám dáme do poriadku hladinu cukru v krvi, budeme pôsobiť na zápal očí, zrýchli sa váš metabolizmus. Ľudia využívajú tento produkt na chudnutie a darí sa im. Budeme pôsobiť na činnosť srdiečka, na náš celý cievny systém, znižuje cholesterol, ten zlý cholesterol, zmierňuje aj kašel a je úžasný na tvorbu mlieka. Samozrejme, vy, ktorí nečakáte bábätko, tak pravda, že pre tých nie, ale naozaj odporúčam tehotným ženám a takisto aj pre mamičky, ktoré svoje deti koja. Čiže naozaj, alebo pri tehotenskej cukrovke nemusíte užívať samozrejme tú chémiu, veľmi ľahko sa dá práve s týmto produktom dať všetko do poriadku. Čiže je to taký top produkt na udržanie takého celkového nášho zdravia. Dostali sme sa k potravinovým doplnkom a ňou je káva. Ak milujete chuť kávy, je to instantná káva ináč, zalieva sa takou 30 až 60 stupňovou vodou, aby sa tie zložky v ňom, ktoré obsahuje tie blahodárne, nezničili. Čiže ak milujete chuť kávy, len si ju nemôžete dovoliť napríklad kvôli zvýšenému krvnému tlaku alebo zrýchlenému tepu, ale potrebujete energiu z kávy, ale obvykle vás napríklad ako po štandardnej káve rozbolí žalúdok, tak tu je táto naša káva, ktorá okrem kofeínu obsahuje inulín, guaranu a taurín, ktoré chránia vaše srdiečko a žalúdok a predsa si užijete požitok kofeínu s oveľa väčšou energetickou výdržou ako pri bežnej káve. Tu máme dva druhy čokoládok. Tie prvé siluje čokoládky, žienky. Ten pocit viny. Milujeme čokoládu a zároveň ju nenávidíme. Prezradím však vám tajomstvo. Naša táto HLB Silhouette čokoládka je bez pocitu viny, pretože neobsahuje žiaden cukor a predsa je sladká. Antioxidant vám zabezpečí 70% belgická kakaová masa a predstavte si ten pocit, keď vás jedným okom budú sledovať vaši známi a kolegovia, že si drzo vychutnávate čokoládu a pritom máte postavu stále lepšiu a krajšiu. Vy im však neprezradte tajomstvo, že čokoláda obsahuje vyše 80 minerálov a stopových prvkov a aj rastlinnú vlákninu koniak, a keď sa rozpustení čokolády v ústach napijete 3-4 decilitra vody, tak vláknina sa nabobtá a vy si necháte polovicu obeda na večeru. A tá druhá čokoládka, čo by ste na to povedali, ak by ste dali svojim deťom sladkosti bez pocitu viny, že sa im nepokazia zúbky alebo nepriberú. Tieto čokoládky Selection sú malinové mliečne a malinové horké, bez cukru a predsa sladké, s 80 minerálmi a vitamínmi pre dokonalé zdravie vašich detí. Je to taký zdravý pôžitok nielen pre deti, ale samozrejme aj pre dospelých. Silvé sprej. Tento sprej my voláme prvá pomoc. A ak sa omávate infekcií, ktoré sa šíria vstupom, trpíte napríklad častými angínami, tak Silver Spray stačí nastriekať prevenčne proti vírusom do hrdla 3-krát denne, pri angíne tak často, ako to cítite. Veď predsa nie je jedno, či bolesť hrdla pretrváva 1 deň alebo 2 týždne. O to sa práve postará koloidné striebro v kombinácii s výťažkom z rastlinky Rhodiola rosea a grapefruitových jadierok a samozrejme kyseliny fulvovej. Vaše dieťa, ak trpí častými bolestiami uší,
a už strácate napríklad nádej, že sa zníži počet užívania antibiotík, alebo problém napriek užívaniu antibiotík často pretrváva, tak vedzte, že jedno streknutie do uška tlmí bolesť, pôsobí na zápal, prirodzene, bez chémie a zažijete šťastie v očiach vášho dieťatka a radosť samozrejme aj vo vašich očiach. A kľudne použite toto prírodné antibiotikum aj vnútorne. Stačí naozaj čajová lyžička pri črevnej víróze, pri vašej ratolesti, ale aj pri sebe. Verte mi, že takú rýchlu úľavu ste ešte nezažili. LH Spray, to je naša druhá pomoc. Ak chcete mať doma taký prírodný prostriedok, ktorý slúži ako napríklad 1000 v jednom, tak to je práve tento sprej. Je to taká prvá pomoc doma, v rodine, na cestách, v prírode, v práci. Oplatí sa ho nosiť stále v kabelke. Obsahuje mnoho vzácnych olejov, kyselinu fulvovú s antimikrobiálnymi vlastnosťami, antiseptickými, protiplesňovými, protizápalovými účinkami, obnoví kožné tkanivo až zázračne rýchlo, napríklad pri popáleninách, poradeniach, úrazoch, bez toho, aby ste pocítili také nepríjemné štípanie alebo pálenie. Vaše detičky ocenia jeho príjemnú levandulovú vôňu, keď pri šantení napríklad aj dojde úrazu. A pozor, dámy, znižuje stratu vlhkosti, znižuje začervenanie, znižuje opuch, hydratuje, vyživuje, okysličuje bunky v kože, zabraňuje vzniku pigmentových škvrn a osvedčil sa pri všetkých kožných problémov ako ekzém, psoriáza, lupienka. Chráni vás aj vaše detičky pred vetrom, pred chladom, znečistením, dokonca aj pred UV žiarením a nespálite sa, úplne striekajte detičkám úplne všetko, ale chráni aj pred elektromagnetickým smogom. Čiže upokojuje, ošetruje pokožku po opalovaní, aj po depilácii, dezinfikuje vzduch v aute, v detských izbách, dezinfikuje vašu pokožku bez chemikálií, len tým, čo nám príroda sama dala. Citrus Plus, mamičky, určite hľadáte pre svoje dieťatko taký sprchový a vlasový šampón, ktorý nielenže neubližuje pokožke vašich detí, ale pokožku aj ochraňuje. Môžete si byť isté, že práve Citrus Plus vás baví aj kožných problémov a vaše ratolesti získajú takú ochranu bez chémie a konzervačných látok. Vaše deti budú milovať Citrus Plus pre jeho vôňu sladkých pomarančov. A dámy, ak hľadáte 100% prírodný prostriedok na čistenie pleti so zložkami ako ricínový, citrusový, levandulový, lanový a pomarančový olej s prírodným farbivom kurkumínu, môžete si byť isté, že vaša pleť znova získa to prirodzené pH ako pri narodení, bude rozšiarená a vy môžete zažiariť naozaj v každej spoločnosti. LH Body je telové mliečko a LH Face je krémik na tvár. Ak máte aknóznu pleť a už vás nebaví toto trápenie a pohľad do zrkadla, tak máme pre vás riešenie s 80 minerálmi, s kyselinou hyaluronovou, levandulovým, argánovým, citrusovým a kokosovým olejom. Vašu pokožku upravia, dokonca zahladia jazvičky po akné a získate sebavedomie, ktorý vám navráti úžasný pohľad samozrejme do zrkadla. Ak máte trošku viac rokov a vaša pleť je mdlá s vráskami a vyhýbate sa bolestivému botoxu, aj pre vás je tento pleťový krém na tvár a váš manžel, po prípade priateľ uvidí rozžiarenú, vypnutú tvár, ako keby ste práve
vyšli z kozmetického salóna a pošepkám vám radi, ho používajú aj muži. A ak chcete ukázať svoje nôžky a zadoček v lete bez celulitídy a bez strí, tak siahnite po tom našom telovom mliečku LH Body s top zložkou v ňom, kyselinou hyaluronovou, ktorá je v telovom mlieku naozaj svetovým unikátom. Viem, že to bolo veľa produktov a máme tu aj také balíčky, keď myslíte napríklad na rodinu. Startbox obsahuje tieto alebo tieto produkty. Solemn Box je taký 30-dňový detoxikačný program, ktorý obsahuje tieto produkty. Samozrejme máme aj iné alebo iné také balíky, keď si neviete vybrať, sám názov hovorí Happy Pack, tak nám si budeme trošku vychutnávať a užívať, pretože tú vôňu, chuť malín, dobrú kávičku, dobrú čokoládku. Winterpack je naozaj na také zimné obdobie ochrana. Life Changer Protection Pack je taká ochrana pred vírusmi. Ako vidíte, sám názov hovorí už o tom, pre koho by to asi malo byť. Máme tu na chudnutie balíčky, menší, väčší balíček. Viete, telo má taký inteligentný dizajn. A keď ho budeme vnímať, tak dokážete rozpoznať kontrolky a stopky, ktoré nám vlastne ukazuje. Je to ako keď idete v aute a vidíte zrazu kontrolku, že natankovať. Ak nenatankujete, čo sa stane? Ešte chvíľu možno pôjdete, ale potom zostanete stáť. A práve vnímať stratu energie, keď už nastane nejaké zranenie alebo nejaká choroba a už aj strata energie je ukazovateľ, je kontrolka, je potrebné si uvedomiť, že jednoducho telo potrebuje natankovať. Jednoducho mu chýbajú nejaké tie živiny, tak ako do auta benzín, tak práve do nášho organizmu nejaké živiny. Môžete sa rozhodnúť práve tu a práve teraz zmeniť svoj život. Môžete patriť do spoločnosti ľudí, kde sú v súlade všetky zložky ich bytia. A ja vám odporúčam len, aby ste nečakali, pretože viete, takto zvykne byť, že nikdy nebude ten úplne správny čas. Ďakujem vám za pozornosť. Niekedy na budúce. Dovidenia.